Takže teba motivuje aj prehra, aj výhra. Tebe to jedno, ideš ďalej. Tak si mysleli, že som nejaký maličký Vietnamčík, ktorému môžu skákať po hlave. Nechodil som s bičom. Čaute, vítam vás pri ďalšom dieli podcastu Code Talk. Dnes je môjim hosťom Maťo a dnes sa porozprávame na tému Živé IT projekty. Tak Maťo, vítaj u nás. V prvom rade ti chcem poďakovať, že si nás navštívil, že si ku nám prišiel a takisto pogratulovať ku krásnemu 4. miestu, ako som sa dozvedel. Takže v prvom rade sa nám predstav a pôjdeme na naše témy. Takže v prvom rade ďakujem. Ja som Martin Nguyen. Kto ma nepozná, tak som vlastne polovičný Vietnamec. Otec je z Vietnamu, mama je Slovenka. Pracujem tu vo Visme už 2,5 roka. Som vlastne taký full stack developer na projekte Fleet Healthcare, v takom remotnom tíme. Pracujem s Normmi, Litvanmi a tu so 7 mojimi Slovákmi. Tak. Dobre, tak v podstate my máme pripravené nejaké témy. Prvou témou, respektíve prvou otázkou odo mňa bude, prečo si sa tomu začal venovať, tomu projektu a vlastne ako si sa k tomu dostal? Tak celkovo ku vedeniu študentov ma priviedol náš riaditeľ Roman. Prišiel za mnou s tým, že mal by som si vyskúšať nejaké to vedenie ľudí a vyskúšal som si to vlastne na tak 6 ľuďoch z Košickej akadémie softwarového vývoja. Tam som začínal a projekt bol veľmi úspešný. Mňa to vlastne nabudilo, tak som začal vlastne sa venovať tým živým IT projektom. Tam som sa začal venovať pred 2 rokmi, to bol 7. ročník, kde sme sa neumiestnili, bohužiaľ. To ma ale stále nakoplo, že nevzdával som sa, tak vyskúšali sme 8. ročník, tam sme získali 1. miesto a to bol, ďakujem, to bol, že to bolo veľké nakopnutie. No vlastne tento ročník, 9. ročník živých IT projektov, sme sa umiestnili na 4. mieste a neplánujem skončiť, čiže... Takže teba motivuje aj prehra, aj výhra, tebe to jedno, ideš ďalej. Presne tak, treba sa motivovať. Dobre, a teraz vlastne, čo je to za projekt? Alebo vieš nám ho trošku predstaviť, čo sa tam deje, ako často to prebieha, alebo čo to vlastne je? Takže živé IT projekty sú vlastne projektom, ktorý vznikol v spolupráci s univerzitami a nejakou tou praxou. Sú vlastne zapojené IT firmy po celom Slovensku, ale samozrejme, keďže je to iniciatíva Technickej univerzity v Košiciach a IT volí, tak väčšinou to sú košické firmy, ale nie je to úplne obmedzené na košické firmy, čiže zapájajú sa aj niektorí remotne. Tento ročník bol 9. ročník, zapojilo sa 43 tímov a vlastne študenti pracujú v takých 5 až 6 členných tímoch. Tento ročník sa zapojilo okolo 200 študentov. A tým, že hovoríš, že bolo 43 tímov, predpokladám, že asi boli aj, tak asi bola remotne. To boli vyslovene z iných miest, alebo ako to vlastne? Študenti sa zapájajú nielen z Technickej univerzity v Košiciach, sú zapojené aj z Univerzity Pavla Jozefa Šafárika a taktiež z iných katedier na TUKE. Čo sa týka toho prístupu, väčšina firiem zvolí ten meeting online. Preto to nie je úplne, že musia chodiť študenti do firiem. Samozrejme je to fajn, raz za čas sa stretnúť, spoznať sa. Nejaké skúsenosti. Presne tak, ale tak ako hovorím, zapájajú sa aj nejaké online firmy. Online. Tým pádom môžeme prejsť už priamo k tomu projektu. Tak aká bola spolupráca so študentami a akým štýlom si ich viedol, lebo potreboval aj nejaký bič na nich si potreboval, alebo ako to bolo? Konkrétne táto skupina bola veľmi šikovná. Mal som veľké šťastie na super ľudí. S nimi sa mi pracovalo veľmi dobre. Zvolil som ten taký participatívny štýl vedenia, čiže nebol som nejaký ten... Nechodil som s bičom, kým netrebalo. A samozrejme musel som stanoviť nejaké pravidlá, nejaké tie stepy, ktoré chceme zvládnuť. A to, akým spôsobom to dosiahnu, som nechal úplne na študentov. Jasne. A respektovali ťa, alebo
trebalo fakt stanoviť presné ciele a povedať, že toto musí byť urobené a bolo to spravené, alebo bola tam aj taká voľnejšia ruka a mohli kvázi byť trošku aj leniošiť popri tom? Zo začiatku samozrejme študujú, čiže musím brať taktiež ohľad na to, že majú nejaké zápočty, skúšky, nejaké projekty, prácu popri tom. Čiže na začiatku sme mali také ležernejšie tempo. Samozrejme išlo mi o to urobiť nejaký ten minimal valuable product, čiže nejaký ten základný prototyp, aby to nejak fungovalo. A potom, ak sme to už mali splnené, išli sme nejak improvovať daný projekt a to už dal som im vlastne nejakú tú ideu a to, čo urobili, ako to urobili, to som nechal úplne na nich. Čiže mali takú voľnú ruku, hej. Áno. Tak poďme už teraz priamo k tomu projektu. Nejako trošku technickejšie ťa poprosím opísať, čo tam vlastne ste mali, čo ste používali ten tech stack vlastne. Tak ešte som nepopísal v prvom rade, že o čo išlo. Išlo o taký Food Redistribution Framework. Má vlastne pomôcť ľuďom v núdzi alebo charitatívnym organizáciám získať nejaké jedlo, ktoré sa často vyhadzuje v nejakých obchodoch, pekárniach alebo na nejakých akciách. Sú v tom aj akože reštaurácie, takéto veci? Či v podstate celé to gastro? Celé to gastro. Aktuálne celíme na gastro. Samozrejme tá platforma sa môže zväčšiť na možno aj nejaké textílie a podobne, iné obchody. Stále je možno sa niekde posunúť? Áno, presne tak. Ale aktuálne cielime teda vlastne na to gastro. Spájame to gastro, ktoré produkuje alebo predáva viac potravín, než dokáže predať. Čiže tam je ten food waste. A spájame to vlastne s tými, ktorí to potrebujú. Čiže nejaké charitatívne organizácie alebo ľudia v núdzi. Tým pádom tie organizácie, ktoré tam sú zaregistrované, sa delia asi na nejaké tie dve skupiny, predpokladám. A kto ich tam pridáva, alebo ako sú verifikované, alebo ako to celé funguje? Keďže je to ešte len prototyp, tak máme dve kategórie. Prvý je registrácia pre distribútora a druhý je vlastne registrácia pre toho odberateľa. Verifikácia sa deje vlastne na našej strane, čiže oni sa zaregistrujú, majú to tam akože plne k dispozícii, ale verifikačným procesom musia prejsť cez nás. To znamená, že kvázi vy musíte mať info o tom, že či to je relevantná registrácia alebo nie. Zatiaľ. Zatiaľ máme info, že sa chceli zaregistrovať, ale musia nás kontaktovať s nejakým verifikačným procesom, čiže poslať nám nejaké to potvrdenie, že áno, som nejaký človek v núdzi, som charitatívna organizácia, alebo mám nejaké potraviny na to, aby som ich podal ďalej. Čo sa týka vlastne tech stacku, tak ide o webovú aplikáciu, ktorá beží na .NET, frontend beží na Reacte a celé je to vlastne deploynuté na Azure. Čiže hlavne, ty predpokladám, že aj nejaká databáza, ale to sa nachádza. Áno, presne tak. Super, takže nejaké moderné riešenie. Snažili sme sa. Dobre, takže nejaké to info máme. A ja viem o tom, že ty máš jednu celkom peknú príhodu z toho, keď si začínal a ako ťa brali ako mentora. Vieš nám to trošku približiť? Áno, vlastne tá príhoda je ešte z čas, keď som viedol študentov na Košickej akadémie softwarového vývoja. Tam sme mali prvý meeting online. Ale zavolal som ich do ofisu, nech prídu a porozprávame sa medzi vlastne reálnymi 4 očami. Áno. No a vlastne tým, že ma nepoznali, nemali sme kamery zapnuté, lebo študenti nechcú zapínať kamery, tak si mysleli, že som nejaký maličký Vietnamčík, ktorému môžu skákať po hlave. No a vlastne keď prišli vlastne tu do firmy, otvorili sa dvere od výťahu, tak videli, že OK, 185 cm, nejaký taký Slováčisko, tak asi mu nebudeme skákať po hlave. Hneď si ich dal do laty v podstate. Ani si nemusel nič robiť a už boli. Presne tak, už bola autorita. Veľmi dobre. Tak. OK, no a ja mám pre teba pripravenú jednu modelovú situáciu. Riešiš so študentami tento projekt, no horia vám termíny. V podstate máte už nejaký deadline, ktorý LTT stíhate, respektíve možno, že už ani nestíhate. Ako sa k tomu postavíš? OK. To mi veľmi pripomína vlastne ukončovanie tohto projektu,
vlastne my sme išli celý čas tým participatívnym štýlom vedenia, čiže nejak som ich nekarhal za to, že čo treba urobiť, ale samozrejme v takomto prípade už treba switchnúť na, ak už vlastne horia termíny, treba vlastne switchnúť na ten štýl vedenia direktívny, kedy treba povedať, toto treba urobiť, ty to urobíš a nejak rozdeliť prácu. Hej? A spravili to? A spravili to, áno. Vlastne, nakoniec ste stíhali deadliny? Deadliny sme potom stíhali. Vlastne sme si špecifikovali, že nejakú responsible person, čiže OK, máme tu túto feature, treba ju dokončiť, ty si zodpovedný za túto feature. A zodpovedný si aj za to, aby sa ukončila. Zobrali sme ďalšiu feature, povedali sme nejakú druhú osobu. A vlastne tá osoba sa musela postarať o to, aby vlastne tá feature bola dokončená. Takže potom už neboli problémy s týmto. Nepotreboval si ich naháňať vyslovene ty, že nerobia to, ani tá responsible persona to nerieši alebo nerobí, takže potom to už fičalo. Áno, muselo to fičať, lebo vlastne už bol zodpovedný niekto iný. Nie ja, ale... Takže nakoniec, celkom študentov si mohol. Áno, keby som mal horších študentov, tak by to bolo asi ťažšie, ale dôležité je vlastne motivovať tých študentov dopredu a povedať im nejaký ten cieľ, špecifikovať, že OK, ideme vyhrať a ideme si za tým, stojíme si za tým. Hej? Lebo ak nemáme vlastne špecifikovaný cieľ, tak častokrát to skončí fiaskom. Dobre, tak my sme celkom rýchlo prešli ku koncu. Takže ja ti veľmi pekne ďakujem, že si ku nám prišiel. No a ďakujem aj vám a teším sa na ďalší diel. Takže nás sledujte na Spotify, Apple Podcast a ponovom aj na YouTube. Díky, čaute.